Myslel som, že to outplaynem. Škoda, že ma to nokaplo, oni tu mali vardu. To myslel, že ma nevidia, proste ako, že sa tu naskovám, proste ako on poletí tam, proste ako ja poletím sem, proste ako pritienem sa na niekoho a smajtnem to, ale bohužiaľ málo damage do toho dávali. Preboha, oni tam boli traja, proste ako tak pomaly to klesalo, what the fuck. Keď nemáš...